Keďže ja milujem dubajskú čokoládu, rozhodla som sa, že si ju urobím doma. Ako prvé si roztopíme čokoládu. Mám tam 150 gramov a tretinu som si odložila, pretože tu budem vmiešavať do tej roztopenej čokolády. Čokoládu vždy roztápame vo vodnom kúpeli, aby nám nezhorela. No a teraz, keď ju máme takto roztopenú, tak do nej pridáme ostatné čokoládky a budeme miešať, kým sa neroztopia aj tie. Tak to vylejeme naspäť. Dáme to do chladničky na nejakých 15 minút. No a teraz si ideme pripraviť krém. A keďže som ho chcela robiť z čerstvých pistácií, tak ho ideme robiť úplne, že od začiatku. V Mixite majú za mňa tie najkvalitnejšie a najchutnejšie lupané pistácie, takže ak si budete objednávať, nezabudnite použiť kód dobroty. Pistácie si krátko opečieme, aby sa nám rozvoňali. A ideme ich teraz rozsekať na pastu. Štipku soli. Treba to vždy niekoľkokrát takto z okrajov dať dolu a potom vám vznikne takáto krásna, vymixovaná hladká pasta. Do tej pasty pridáme roztopenú bielu čokoládu. Asi také 1-2 polievkové lyžice ghee masla. Keď tam dáme ešte čakankový sirup. Nasypeme opražené kadaji, frezance. Pokojne si to urobte aj do papierových košičkov ako šuhajdy. Nemusíte sa s tým takto piplať ako ja. Znovu do chladničky, nejakých 15-20 minút. Máme ju! Dobrú chuť a nezabudnite si recept uložiť.